Ľudský svet znovuzrodenie je už za dverami a stále nevieme, ako by mali vyzerať dinosaury, či? Pred pár dňami unikli informácie, ako by dinosaury mohli vyzerať. Napríklad Spinosaurus bude mať modernizovaný dizajn, čiže už sa veľmi nebude podobať na Spinosaura z Jurského parku 3. Bude modro-šedý, skôr farbovo podobať na Baryonyxa z Zániku ríše. Ďalší, Tyrannosaurus Rex, zrejme bude zeleno-hnedý a skôr sa bude podobať na Baka zo Strateného sveta. Titanosaurus bude vyzerať takto. Bude mať na chrbte a na krku niečo, čo sa podobá na plachtu. Mosasaurus bude tentokrát zelený, Triceratops červeno-hnedý, Parasaurolophovi ostane dizajn z nadvlády, Velociraptor bude mať skoro totožný dizajn, ako mal v Jurskom parku 3. Quetzalcoatlus bude podobný ako v nadvláde a posledný hybrid bude sa volať D-Rex a bude mať 6 končatín a bude žlto-oranžový. Nezabudni dať odber, aby si nezmeškal všetky novinky ohľadom ľudského sveta znovuzrodenie a teraz už vieš,